Čaute ľudia, zdraví vás Stream James a toto je prvý diel Let's Playu multiplayer. Som tu iba sám, možno niekto pribudne od ďalšieho dielu, neviem. A našiel som si taký jeden dobrý server, ale mám na ňom že to nie je rezidencia, ale to sa nejak dá bez toho. Len toto dajú na začiatku, okrem tohto už. Ale toto som si nakutal, toto ulovil a teraz som si chcel tento naťažiť drevo, ale išiel som normálne zo spawnu do takého portálu, tam bola že príroda, tak som do neho išiel a ja si tam jobs join drevorubec. Dobre. A teraz si skúsim naťažiť nejaké drevo. Tak. Či to pôjde. Ale bez rezidencie sa to dá prežiť. Nie je to také hrozné. To už bude možno aj tak dreva, takže pôjde. Ale dobrý server podľa mňa. Len máš to je tá rezidencia. Jediný normálny takýto som našiel, takže tak. Ja že už som ja druhý level drevorúbač. To by som sa čudoval teda. A ja nebudem bývať túto džunglu, lebo tam sa nedá urobiť dobrý house podľa mňa. Je tam hore, tam budem bývať, lebo som sa tak rozhodol. Áno, tam presne, tam hore. Keď niekto ten strom pokáza, tak je to divné, no. A tam vylezem, lebo to je docela hardcore veľký strom. Laguje to, ani políránach som nedel jesť, ty kokos, tak to čo je. A laguje to, jak sa vidia. A políránach tu nedel jesť. Tak sa tam takto dostanem vyriešené. Tak. Už som tu skoro. Sorač. Mám sopel, takže. Tak, som hore. A tieto listy ma tu štvu, lebo sa prepadávam každú sekundu. Tam niekto už bol, aspoň to tak vidím. A ja si tu urobím takú čestku proste a potom si budem naťažiť kameň, toto vysekám, toto listie, lebo to je na hovno. Tak, ja toto trošku zarovnám so sebou, lebo to listie to je bezradné, to sa tu prepadáva na každom rohu. Tak. Sundám to dole. A ja to iba takto dám, že kde není to listie, lebo asi to zádza. A čo som natočil ten prvý diel Let's Playu, tak začnem úplne od znovu točiť, lebo som náhodou vymazal celý Minecraft a ten svet sa vymazal. Takže za to sa omlúvam, takže úplne nový Let's Play bude. Ale táto séria bude, čo teraz robím sa v tom multiplayeru. Takže tak, bude to. A čo nemám? To nepotrebujem. Čestku som si chcel vykraftiť. Tak, dúfam, že tu je nejaký lokit, tak. No, dobre. Zabezpečené. Dobre, super. To nepotrebujem. No. A musím to tu nejak urobiť. A je tu set home, dúfam. Lebo by som sa tu strátil bez toho, dobre. A idem tam dole niekam. Do vody skočím. Keď nepríde lag. Fuck. Ježiš, dobre, starý, dobre. A ja si idem naťažiť niečo a sú tu aj peniaze, dúfam. Flat korún, takže flat koruny sú tu. To je dobre. A si dám jobs, leave, drevorúbec. Si dám jobs, join kopac, alebo nejak tak to bolo. Kopac a dúfam, že to funguje, lebo niektorých serverách tento kopač nefunguje. A si tu takto hovadinu robím.
také 2 minútky budem nahrávať a končím to. Tak, takže či čo to je? A koľko som mal peňazí? Mal som 156 a Mona je 150, dobre, pridáva to. Vy nič nevidíte, tak sa snažím kopať toto pri začiatku. Ale ja by som mal mať, dobre. Dobre, toľko nám toho stačí úplne a dám home. A teraz si robím pec. Tak. To úplne jednu, že tu mám ako podlahu. Mne to nezáleží. Tak. Trošku to ešte zarovnám tým drevom. No, záleží mi trošku na tom, no. Aby som, ty kokso. Ale tu je voda potom ňou, takže nevadí mi to tako. A ja už tento diel pomaličky budem ukončovať, viem, že to bol krátky diel, možno dlhý, ja neviem, jaký je bol. A takto by nám to malo stačiť, len toto záleží, tuto pri krách, to listie dám preč, tam, to tiež dám preč, tak, a takto by to malo byť. Zatiaľ. Tak. A ja už tento diel končím, ja sa s vami lúčim. Ďalší diel bude možno dlhší, možno kratší, neviem, jak mi to bude vyhovovať. A ja sa s vami lúčim. Čus,